Želám vám dobré ráno, vítam vás pri ďalšom dieli nášho obľúbeného dokumentárno-kulinárskeho seriálu Ako chutí Amerika. Už to je 9. diel. Už mi vlastne aj dochádzajú také nejaké frázy o filmovke, čo by som mohol povedať. Dnes tu máme špeciálnu edíciu, opäť, keďže som sa práve zobudil, takže netočím to večer, ale ráno a som veľmi hladný, som na hoteli v Chicagu. Takže čo, alebo ako inak začať deň lepšie, ako s touto veľmi sympatickou chimichangou. Chimichanga je podľa toho, čo som si vygooglil, vysmažené burrito. Čiže burrito, ktoré sa klasicky naplní a hodí do oleja vysmažiť. Bolo to včera pôvodne mrazené, ale ja som ho do chladničky. Je to mäkké, neviem posúdiť v akom je to vnútri stave, ale každopádne to zohriate na mikrovlnke a keďže tu nemám nič, no, tak je to vysmážané, pravdepodobne pôvodne. Škoda, že je to trošku rozbité, ale v podstate idem to zohriať, uvidíme, čo to dá. No, prekvapilo to voní veľmi dobre. Vidíme. Ste veľmi výraznú takú chuť mesa. Je to takéto trhané. Asi bravcové, neviem. No, musím zhodnotiť, že je to veľmi dobré. Nie je tam tej náplne veľa. A je to skôr taká pasta, než nejaká reálna náplň mäsová. Dostanú sa k nejakej pikantnej paprike. A za $3 a pár sekúnd zohriete v mikrovlnke. To asi stojí. Dokonca tuto je už vidno aj to žlté, to je cheddar. Takže hej, to je fajn. No a keďže mi bol vynikajúci v raňajkách, on fakt bol dobre vysmedlo, dal som si tu námahu a išiel do miestneho, na tomto poschodí je vydajný automat a viem presne, ako to je, čo to je, ako to chutí, ale je to taká menšia bizarnosť, lebo stojí to viac než väčšie množstvo alebo tá väčší objem coly alebo Pepsi alebo Coca-Coly, Sherry alebo čo to tam ešte majú. Sranda je, že volajú to glasov vitamin water, teda s pridanými vitamínmi. Oni sa v tých popiskoch vážne tvária, že je to zdravá vec, ale pritom chutí to. Pri chuti je acai, blueberry, pomegranát, to je ten granátové jablko.
klasická acai, čučoriek, granátové jablko, tak som si dopracoval k príchutí. No, problémom tejto veci je, keďže bublinkové koly sa jednoducho nedajú stále piť a mne obyčajná voľa nechutí. No, tak si kupujem vodu so sirupom. Vodu so sirupom, nič viac to nie je. Ale ako dezert, to som za $1, som si to musel zadovážiť. Volá to Snack Pack Juicy Gels. Je to v podstate nič. Takto vyzerá zhmotnené nič. Príchuť červená je jahoda. Takže želé. No, bohužiaľ, dlho som pátral, ako to jesť na tomto hoteli. Nenašiel som nič, čo by sa dalo použiť. A aj môj plán B použiť uzáver alebo vrstnák zlyhal. Nie. No, nebudem sa s tým párať, alebo teda budem. Áno. Je to v podstate nič. Hej? Nič s jahodovou príchuťou, ale napriek tomu no neviem si predstaviť, z akého dôvodu by som toto mal kúpiť viac ako raz v živote. Prečo je to dobré, prečo je to želé, prečo to chutí ľuďom, netuším. Je to umelá príchuť. Jahody, toto stojí až pil. A dnes sa s vami lúčim, nebola to sranda, bohužiaľ, Halloween je iba raz do roka. Tak sa zatiaľ majte.